Nech sa páči, podajte si ruky. Čo robí Mária? Už na dôchodku. Už na dôchodku. No, a je to dobrý dôchodok? Je. Je, je, je. Nemenila by si. Nechceš chodiť už do práce. Už keby sa to malo znova vrátiť. Len tak trošku spestriť. Spestriť? No. Tak však to sa dá. Však na nejaký hodinový úväzok si zoberie. Tak. Aj na hodinu dvoj. Niečo. Dvoj. No. Dvoj, tak aby som sa nenudila. No. Hej. Čo by si chcela robiť tak na dve hodiny? Alebo na peč. No. Brigadovať. Brigadovať. Riadiť zemegulu. Však za dve hodiny sa to dá. Stačí do obchodu. Alebo do obchodu tak. Alebo niekam. No. A hľadáš si také niečo? Už mám. Už máš? A, a čo to je? Pokladní. Pokladní. Výborne. Keď je nával, tak ide za troška si... Mám vymitý mozog. Pik, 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 pik. Nesníva sa ti o tom? Nie, to sú dve hodiny. Zo začiatku, áno. Áno, hej, pískalo ti. Už nie, hej. No, tak to je normálne. Ja som zase moderoval zo začiatku. Na ľavej strane zaja. A piatá otázka. Je to tam? Hej, normálne zo sna som vykrikoval, je to tam.